Vítam všetkých zastrihosti, nadšencov a tlentického behu. Pomalo my to začíname, čo sa týka organizácie, odovzdávam slovo Jankovi. Dobrý deň, všetkých vás tu srdečne vítam na 28. ročníku jarného behu. Propozície sú zavesené, všetko pôjde podľa plánu. Takže želám vám úspešný štart a najlepší deň. Príjemný deň. Ešte raz, športu zdar! Dvojničil 210, takisto cieľ.